Toto je Lumix S9 a mňa ako začínajúceho youtubera extrémne baví. Ahojte, ja som Mário a som začínajúci youtuber. V tomto videu si povieme o mojej kamere Lumix S9, prečo ju mám tak rád a prečo som sa rozhodol si práve túto kameru zakúpiť, keďže som dostával veľa informácií, že Sony je najlepšie, toto a tamto. Ja som sa rozhodol pre Lumix S9 z týchto dôvodov. Prvá vec, ktorú som si všimol, je jej veľkosť. Kamera je kompaktná, ľahká a veľmi dobre sa drží v ruke. Pre niekoho ako som ja, kto hlavne natáča sám seba, je to veľká výhoda, pretože nepotrebuje veľký setup a nepotrebuje ani veľa miesta. Kameru budem používať hlavne na reakcie, kde je veľmi dôležité, aby všetko fungovalo hladko. Autofokus je výborný, nemusím každú chvíľu kontrolovať, či som zaostrený, nie som zaostrený. Akože fakt, všetci vieme, že Lumix týmto nebol nejaký veľmi dobrý s autofokusom, ale už po novom všetci vieme, že patrím naozaj medzi špičku. Veľké plus dávam aj za stabilizáciu obrazu, keď natáčam z ruky alebo mením pozíciu. Pre mňa ako začínajúceho youtubera je veľmi dôležité proste nenastavovať milión vecí a neviem čo všetko, proste zapnem kameru a môžem sa 100% spoľahnúť na Lumix S9, že všetko zariadi za mňa. Ale aj tak, ak by som mal vypichnúť jednu vec, ktorá sa mi na Lumixe S9 nepáči, je batéria. Batéria vydrží dosť krátko a keďže ja som aj svadobný kameraman, takže tie baterky musím dosť často striedať, ale tak dá sa to poriešiť tým, že si kúpite viacej batérií a problém je vybavený. Ak ťa už nebaví natáčať na telefón, tak táto kamera je rozhodne pre teba. Ďalšia vec, ktorá ma na tejto kamere baví, sú ľudky. To znamená, že si viem nastaviť farebný profil už pri natáčaní videa. Viem si tam cez aplikáciu posťahovať rôzne ľudky, to znamená, že si tam viem hodiť nejaké iné filtre, napríklad viacej taký filmový, alebo ja neviem, menej city, čiže mi to extrémne uľahčí prácu tým, že to nemusím farbiť. No a otázka, pre koho je táto kamera určená? Podľa mňa je Lumix S9 stvorený pre ľudí ako som ja, čiže nejakých začínajúcich youtuberov, nejakých amatérských kameramanov, napríklad svadieb, nejakých hudobných videí, presne tak ako som ja a verím, že presne ako si ty. Ak nechceš ďalej fotiť alebo točiť na iPhone alebo na nejaké iné telefóny, Lumix S9 je určite rozhodne pre teba. Je to výborná voľba. Nebudem tu rozprávať rôzne špecifikácie, každý sa nájde na internete. Ak chcete počuť môj úprimný názor ako laika a začínajúceho youtubera, tak absolútne neľutujem túto kúpu. Bola to super kúpa. Pre mňa, ako som spomínal, začínajúceho youtubera, to bol trošku vyšší budget, keďže vieme, že Lumix S9 nestojí 200, 300, 500 ani 1000 eur. Je to trošku viacej, ale rozhodol som sa zainvestovať a verím, že táto kamera mi ešte postačí niekoľko rokov, nakoľko sa tým neživím úplne, len si privyrábam. A ako som spomínal, ak chceš posunúť aj ty a chceš vidieť kvalitu a hlavne si chceš zjednodušiť nahrávanie, tak určite Lumix S9 ti odporúčam. Ja vám ďakujem, že ste video dopozerali až sem a veľmi by ma potešil like, nejaký komentár, samozrejme odber, a však už všetci to poznáte, každý youtuber to spomína, takže toľko k tomu.